A v 90. rokoch v podstate prvýkrát sa položil na papier projekt spojenia nemeckého Ingolstadtu s českými Kralupami. Hneď na začiatku bolo jasné, že postaviť takýto ropovod je viac politické riešenie ako ekonomicky založená investícia. Ten ropovod je drahý, notabene technológie, tých rafinérií, ako bolo úplne zákonité, tým, že roky spracovávali ruskú ropu. Ak sa niekde v literatúre stretnete, sa nazýva SEPCO alebo REPCO, to je Russian Export alebo Soviet Export Plan Crude Oil, to je tá zmes, ktorá sa v Samáre vytvára. A to je podľa standardu, tých 40 rokov som v tejto kvalite vyšla a jej boli aj technológie prispôsobené. V podstate sa jedná o ťažkú ropu s vysokým obsahom síry v porovnaní s ostatnými ropami. Prídeme k tomu, lebo azerbajdžanská ropa je práve úplne iná. Za týchto okolností proste budovať nový ropovod bolo presadiť takúto myšlenku bolo veľmi ťažké. Môžem povedať, že veľmi tomu napomohlo v úvodzovkách, alebo celý ten projekt bol akcelerovaný v 91. roku v auguste, keď došlo k prevratu v Rusku, respektíve v Sovietskom zväze, kedy nápadný bol odstranený Gorbačov a ten triumvirát starých štruktúr sa tam ujal moci a vtedy sa naozaj nevedelo, čo bude s týmito krajinami, ktoré už sa vydali na cestu proste demokratizácie, tam sa nevedelo, čo sa vráti. V tých dobách Československo dostalo ponuku byť napojené behom 14 dní, samozrejme provizorným vo vojenskom režime NATO organizovanom ropovode, ktorý by sa bol práve položiť medzi tým Bavorskom a Kralupami. A toto samozrejme napomohlo tomu, že vtedy by bolo jednoznačne povedané, že ropovod sa musí vybudovať, nech to stojí, čo to stojí, lebo je to politická určitá garancia nezávislosti.